je toto vzniklo, no? Lebo ja si tiež myslím, že možno aj sopky takto vyprovokovali tými ňadrami, ale keď veľké zemetrasenie je možné ňadrami vyvolať, zase malé zemetrasenie... Otras by som súhlasil, ale zemetrasenie... Tak, otras, áno, a malé zase, malý otras je možné upokojiť. Ja som kedysi dávno to tu hovorila, musím to povedať ešte raz, lebo ste na to všetko zabudli. Ja som raz sedela na terase pred kaviarňou, plno ľudí tam bola, vedľa, pri vedľajšom stole sedela jedna rodinka, dieťa, malé bábetko, hrozne plakalo. Mamička ho zobrala z kočiara, vybrala si prsník, nadojčila, dieťa prestalo plakať, položila ho nazad do kočíka a potom stala s tým odhaleným prsníkom, takto si ho chytila a zakričala na celú terasu. Potrebuje ešte niekto upokojiť?